Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim, menujeme sa Menstacku. V tejto lekcii dokončíme klientskú časť našej aplikácie Pixabay. Dokončíme ju tým, že upravíme ovládač udalostí pre vyhľadávacie poličko hlavičke tak, aby podľa obsahu tohto polička sa vyhľadávali obrázky na Pixabay API. Aby sme to dosiahli, musíme vo funkcii vyhľadávaj obrázky zmeniť ten pevný reťazec, ktorý teraz vždy vyhľadáva čarodejnicu. Tento argument v tej funkcii vyhľadávaj obrázky musíme zmeniť na premennú, ktorej hodnota sa bude meniť podľa hodnoty, ktorá bude v tom vyhľadávacom poličku. Túto funkciu si presunieme mimo konštruktora, vytvoríme funkciu hľadaj, ktorá bude vyhľadávať obrázky na Pixabay API v závislosti od hodnoty argumentu čo. V konštruktore túto funkciu zavoláme. Je to vlastne metóda hľadaj. No a metódy sa volajú pomocou toho kľúčového slova this a zavoláme tú metódu na úvod s tým argumentom which. Takže keď to necháme takto, tak by naša aplikácia mala zatiaľ fungovať tak ako predtým. Spustíme si webpack a server. Localhost 2.3000. Klikneme na hociaký obrázok. Tak zatiaľ to funguje tak ako predtým. No a teraz chceme dosiahnuť to, aby keď zmeníme hodnotu v tomto vyhľadávacom poličku, tak sa zmenili aj obrázky v komponente obrázky. Bude to teraz jednoduchšie, ako to bolo pri kliknutí na obrázok, kde sme posielali ten callback najskôr do komponentu obrázky a potom do komponentu obrázok. A sme potom už zavolali ten callback. Tu nám stačí poslať ten callback priamo do hlavičky a tam ho zavolať. Vytvoríme si vlastnosť hľadaj, do ktorej pridáme túto funkciu hľadaj. Nemôžeme ju tam dať priamo. Keby sme dali this.hľadaj, tak by sme stratili hodnotu pre to this, pretože ako som už v javascriptovej odbočke hovoril, hodnota this vo funkcii sa určuje až pri volaní funkcie. Na začiatku sa nevie povedať, čo znamená this vo vnútri funkcie. Neviem to ja, nevieš to ty, nevie to JavaScript, nevie to funkcia. Určuje sa to až pri volaní funkcie. Keby sme to dali takto, tak to this by sa v tej hlavičke zmenilo. Neodkazovalo by to na tento náš komponent Pixabay, ale by bolo buď nedefinované, alebo by odkazovalo na props. V závislosti od toho, ako je vytvorený komponent hlavička. Komponent hlavička je vytvorený ako trieda. Tak v tejto triede by to this mal odkazovať na objekt props. Ukážeme si to na funkcii f, ktorú si vytvoríme. Takže tá funkcia f, metóda f, jediné čo bude robiť, je vytlačí do konzoly hodnotu this.
No a zavoláme si ju aj priamo v tomto komponente. Uložíme. Obnovíme. Tak vidíme, že je tu dvakrát to Pixabay. Prvýkrát ešte keď nie je dostupné to JSONovské pole a druhýkrát keď už je to JSONovské pole dostupné, pretože stránka sa znovu renderovala. Takže vidíme, že this ukazuje na komponent Pixabay. Teraz použijeme tú funkciu v tej hlavičke. Do tej hlavičky sa tá funkcia dostala ako props, takže si ju zavoláme cez props this props a tam máme tú funkciu. Uložíme. Obnovíme. Samozrejme nemôžem to zavolať takto this props f, pretože ja som tú funkciu tam posielal cez vlastnosť hľadaj. Tak musím tu dať hľadaj. Obnovím. No a teraz vidíme, že v komponente Pixabay this odkazuje na komponent Pixabay. Ale v komponente hlavička this odkazuje na ten objekt props. Ako som už povedal, hodnota this vo funkcii závisí od toho, ako je tá funkcia volaná. A tu je funkcia volaná ako metóda objektu props. Preto this odkazuje na ten objekt props. Vidíme, že takto by sme dosiahli to, čo chceme. My chceme, aby sa hodnota this zachovala aj v hlavičke. To znamená, aby to this odkazovalo tiež na komponent Pixabay, pretože to this sa využíva vo vnútri tej funkcii hľadaj na nastavenie stavu a my chceme, aby sa nastavil stav komponentu Pixabay. Sú dve možnosti, ako to urobiť. Môžeme použiť metódu bind. Metóda bind nám určí hodnotu this už pri jej definícii. Ešte raz opakujem. Hodnota this pri obyčajnej funkcii, pri funkcii definovanej spôsobom ES5, sa určuje až pri volaní. Ale keď použijeme metódu bind, tá hodnotu this určujeme už pri definícii. V komponente Pixabay je this ten komponent Pixabay. Takže tým určíme už pri definícii, výnimočne už pri definícii, funkcii hodnotu this. Teraz si už môžem ja povedať, aj ty si môžeš povedať, aj funkcia si môže povedať, aj JavaScript si môže povedať, že vie, čo je to this. This bude pri tejto funkcii Pixabay, komponent Pixabay. Uložíme to. Zatiaľ máme dve hodnoty. Pre this v komponente Pixabay je to komponent Pixabay, a v komponente hlavička je to objekt props. Obnovíme a vidíme, že sa to zmenilo. Už aj v komponente hlavička máme prístup k Pixabay. This je všade rovnaký a to chceme dosiahnuť. Môžeme to dosiahnuť týmto spôsobom, alebo druhou možnosťou je použiť šípkovú funkciu a tam neplatí to, čo stále opakujem pri normálnej funkcii, že pri normálnej funkcii sa hodnota this určuje až pri volaní, nie pri definícii tej funkcie. Pri šípkovej funkcii sa určuje hodnota this už pri jej definícii. Takže keď sem dám tú funkciu šípkovú, tak this je už určené teraz. This bude stále bez hľadu na to, ako tú funkciu zavoláme. This bude stále komponent Pixabay. A tú funkciu thisf musíme aj zavolať. Uložíme, obnovíme. A opäť tu máme
4x Pixabay. Takže použijeme tento spôsob. Šipkovú funkciu, takže dúfam, že už vám je jasné, že nepoužívame priamo TIS-F, ale musíme použiť buď to viazanie, alebo šipkovú funkciu. Tak dáme si tú dočasnú funkciu preč. No a tu budeme volať tú funkciu hľadaj. Už vieme, že takto by to nefungovalo. Musíme použiť tú šipkovú funkciu. A aj argument, ktorý tá funkcia hľadaj, čo potrebuje. A teraz sa presunieme do hlavičky. To môžeme dať preč. No a tú funkciu hľadaj použijeme pri zmene hodnoty vstupného pola. Mohli by sme vytvoriť novú funkciu. Ja to napíšem priamo do tohto. Takže najskôr zmeníme stav v komponente hlavička. Zmeníme to, čo hľadám v tomto stave. Zmeníme výč na hodnotu toho, čo hľadám. A potom musím zavolať aj tú funkciu hľadaj. Takže to bude tu. Len teraz musím pridať množinovú zátvorku, pretože sa nevykonáva už iba jeden príkaz, ale budú tu dva príkazy. Takže musí tam pribudnúť jedna množinová zátvorka ako telo tej funkcie a v tom tele ešte zavoláme aj tú funkciu, ktorú sme dostali ako vlastnosť. Takže ju zavoláme cez thisProps a meno tej funkcie hľadaj. A budeme hľadať s argumentom udalosť cieľ hodnota. Uložíme, obnovíme, funguje menenie a teraz zistíme, či funguje aj vyhľadávanie. A funguje. Vidíme, že automaticky, podobne ako pri vyhľadávači Google, ako náhle sa zmení hodnota, tak sa hneď začne vyhľadávať. No, čo chceme vyhľadať? Napríklad nejakého votrelca. A funguje nám aj toto. Tým sme svoj cieľ dosiahli. Ešte upravím tieto obrázky tak, aby mali triedu náhľad. Takže prejdem do súboru obrázok a pridám tú triedu tu nám urobí taký malý obložník okolo tých obrázkov, tu ho vidíme. Tak dáme ešte vyhľadať korytnačku. To len to najskôr vymažem. A dáme si zobraziť korytnačku. Končím túto lekciu, kde sme ukončili zatiaľ prácu na klientskej strane našej aplikácie. V budúcej lekcii sa začneme venovať serverovej časti. Zatiaľ sme získavali data pre našu aplikáciu buď priamo zo súboru App.jsx, ako to bolo v prípade, keď sme mali komponent plochozem. Jednotlivé postavy boli uložené v poli objektov a toto pole sa nachádzalo priamo v tom súbore App.jsx. Teraz sme získali to JSON-ovské pole z API Pixabay a ďalším krokom bude získavať toto pole objektov z vlastného serveru. Zatiaľ len
zo súboru na strane servera, takže nebude to z databázy. K databáze sa dostaneme až v 4. kroku.